9-násobný majster sveta, 8-násobný šampión starého kontinentu, strieborný medailista z olympijských hier v Rio de Janeiro v roku 2016. Som rád, že v našom štúdiu môžem privítať slovenskú vodnoslalomárskú hviezdu Mateja Beňuša. Vítajú nás, dobrý deň. Ďakujem za pozvanie. Veľká hektika, leto, teplo, tréningy, chystajúca sa olympiáda, do toho deti, tréningy. Ako sa momentálne cítiš mesiac pred olympiádou? Cítim sa vynikajúco, ďakujem za pýtanie. Je to síce také obehané, ale ešte vrcholí vlastne tá príprava. Tento týždeň a ten ďalší týždeň ešte je taký fyzicky náročný. A potom už keď odletíme do Tokia, už to budeme, trošku ubereme z objemu a pôjdeme viacej na tú kvalitu. A v podstate sa cítim veľmi dobre a už sa teším na tú olympiádu. V akej forme momentálne trénuješ? Koľko fázové tréningy máš? Musíš to zladiť teda aj s tými rodinnými povinnosťami. Takže ako to celé stíhaš? Teraz ma skôr zaujíma teda ten samotný tréning. Ako sa hovorí, nakladáš si teraz veľké dávky a potom to pôjde do tej nejakej vyľaďovačky? Presne tak. Ako som povedal, hlavný je teraz ten objem. Takže 5-krát do týždňa som dvojfázovo na vode. Do toho mám 2-3-krát do týždňa posilovne. A medzi tým mám skoro každý deň nejaký beh, bicykel. A je toho naozaj veľa teraz. Ešte ako sú teraz tie horúčavy, tak je to náročné. A chce sa ti vôbec, keď sú horúčavy, chce sa ti vôbec ísť na bicykel a vôbec na tréning? Nesedel by si radšej niekde v nejakej klimatizovanej miestnosti a tam si činky podvíhal? No, tak najradšej by som ležal v posteli a pozrel si film, ale jak sa hovorí, to už ide ruka v ruke aj s tou zodpovednosťou, takže samozrejme sú tréningy, ktoré ma fakt nebavia a ktoré iba prídem, automaticky to odbijem a idem preč, ale stále ma ten šport naozaj baví a pretekanie. Ale bolí tá príprava, naozaj, hlavne pred tým vrcholom sezóny a olympiáda bez pochyby je takouto... takým tým Mount Everestom každého športovca s pribúdajúcim vekom. Máš pocit, že sa viac narobíš na tých tréningoch a viac bolia? Ani by som nepovedal, či viac bolia s tým pribúdajúcim vekom, ale možno trénujeme trochu viac rozumnejšie. Nechcem ti ho pripomínať, samozrejme. No, Matej má 33 rokov, akože je oveľa mladší ako ja. No, keď som bol mladší, tak sme trénovali naozaj aj bezhlavo a veľa stále, čo myslel som si, čím viac, tým lepšie. A teraz už tak trošku rozumnejšie trénujeme. A čo sa týka aj veku, tak sa stále cítim ako 20-ročný a ani tak, to nepocitujem na tej vode. Tak ty si už ťažký profesionál, ty už vieš, ako máš pristúpiť k tomu tréningu. No a posledným testom výkonnosti bol nedávno svetový pohár v nemeckom Markklebergu. Skončilo to teda bez pódia. Aký máš zo seba pocit po tej stránke formy aktuálnej? V podstate ja som s tými pretekmi bol aj spokojný, lebo ako si povedal, skončil som bez podia, skončil som na 8. mieste, lebo video rozhodca mi dopísal 50 sekundovú penalizáciu. Videli sme tú bránku, naťahoval ako, si tam tú ako, hlavu. Akože dal som mu možnosť, tak som ju dostal, tak nemôžem povedať ani slovo. Ale celkovo ten čas bol druhý najrychlejší a porazil som všetkých mojich, akože pomyselne tým časom som porazil všetkých mojich konkurentov, ktorí budú mať na olympiáde. A tiež musím povedať aj to, že ja som týmto pretekom ani neprikladal nejakú extra váhu, alebo treba mať nejaké preteky pre tú olympiádu, rozpretekať sa a hlavne som išiel do toho z plného tréningu, takže som bol už aj trošku unavený, že neboli 2 týždne preč, tak v podstate všetko je podľa plánu. Nebyť tej 50-ky, ktorá v Tokiu určite nebude, takže... No to dúfam. Vyzerá to teda na medailu, ale k tomu sa ešte samozrejme dostaneme, nebudeme predbiehať. Stále platí, že si najvyšší slalomár na svete? 196 cm. A moja otázka skôr smeruje k tomu, že či ťa to nikdy nejak neobmedzovalo, možno v tom športovom výkone, nehovorím teda, že do lode sa zmestíš, však to vieme, ale či náhodou by možno tie výsledky nemohli byť o milimeter lepšie, keby si malo centimeter menej? To je ťažká otázka, neexistuje podľa mňa tá správna veľkosť, lebo keď je niekto nízky, tak má iné výhody, keď je vysoký, tak má tiež iné výhody. Začnem to tým začiatkom. Asi si myslím, že stále som najvyšší, lebo z toho širšieho okruhu svetovej špičky, čo jazdí ten najvyšší ranking. A no, musím povedať, že výhody, tým, že som vysoký, mám dlhý dosah a nevýhody sú kilogramy určite. Si dlhý, ale na tú bránku, na tú 50-ku to nestačilo. No nestačilo. Mohol som ešte naraz percentu viac. Určite, áno. Tokio si mal v podstate isté až 9. mája po majstrovstvách Európy, kde si získal teda striebro. A tu máme aj dve medaily z tohto šampionátu. Aké bolo to čakanie na tú olympijskú definitívu? Ako to vnímaš? Bolo to dlhé čakanie, ale... Preťahlo sa ešte o rok. V podstate bolo to o rok dlhšie čakanie, už aj tak dlhého čakania.
A ja som to vnímal tak v poriadku, v podstate aj ten koronový rok, čo neboli žiadne medzinárodné preteky, som si užil, som bol po 20 rokoch doma cez leto, bol som viac s deťmi, mali sme iba slovenské poháre, tak mal, a nejak som to neriešil, proste zobral som to tak, ako je a snažil som to brať pozitívne. Začiatkom júla teda odchádzaš, ako si mi povedal, už teda do Japonska, tam sa budeš pripravovať v nejakom kempe na teda ten vrchol sezóny, ktorý ťa čaká. V Riu si získal striebro, bolo to pred 5 rokmi. Bude ťažké obhájiť, ako vnímaš konkurenciu, ako je na tom, už si to možno naznačil aj v tých otázkach na Svetovom pohári v Nemecku. Vnímaš to tak, že je väčšia, silnejšia tá konkurencia ako pred 4, respektíve už teraz, 5 rokmi? Ja si myslím, že je taká istá. Takisto dobrý, tiež konkurencia nespí. Možno bude trošku silnejšia, ako bola v tom Riu. Uvidíme. Určite bude medailu ťažké doniesť, lebo tých pretekárov je naozaj veľa a tým, že dlho neboli tie medzinárodné preteky, tak všetci budú takí nabudení. Ale ja si myslím, že to vyjde. Dúfam. No, samozrejme. Ja. Určite to vyjde. To je bez pochyby. Veľa športovcov pre tú posunutú olympiádu v podstate o rok zvažovalo ukončenie kariéry. Matej Todt, chodec. Nie je jednoduché udržať sa vo forme a rok s tým naozaj už tým vyšším vekom športovým to naozaj nie je jednoduché. Chvála Bohu teda, Matej Todt nebude chýbať v Tokiu a držíme mu palce, takisto ako aj tebe. Ty si sa nikdy nepohrával s myšlienkou, že teda kvôli tej odloženej olympiáde si povedal, kašlem na to už. Už je to dlhá doba, už nejdem čakať. Ešte som nerozmýšľal nad koncom kariéry. Určite chcem padlovať minimálne do Paríža 24, čo sú ešte ďalšie 3 roky. Uvidíme, čo potom ďalej a viem si predstaviť, že pretekár hlavne v tých kondičných, tých dlhodobých športoch je naozaj náročné sa udržovať. Keď trénujem, že mám za 4 mesiace dôležitý pretek a zrazu ho odložia, tak tá forma proste ide dole a aj namotivovať sa je možno, ťažké. Nie, že trénujete, vydáte zo seba množstvo energie na tých tréningoch a zrazu to padne. Ako to zapôsobí na psychiku športovca? No, nebolo to náročné. Ja si presne pamätám ten pocit, keď sme boli 2 mesiace v Austrálii v tom roku 2020. Potom sme sa už dochádzali informácie, že už sa možno budú zatvárať európske letiska. Tak nevedeli sme čo, tak sme sa rýchlo vrátili, sme si prebukovali letenky. A vtedy bolo mesiac a pol do majstrovstiev Európy, kde sa mal rozhodnúť, kto dojde na olympiádu a vlastne vtedy to všetko hneď zrušili. A celá tá drina, nechcem povedať, že vyšla na vznimož, ale... Ale v zásade áno, keď akože... No tak mali sme zase domácu sezónu, ale nemohli sme sa porovnávať s tou celosvetovou špičkou. Pre teba môže byť možno inšpiráciou alebo motiváciou Mišo Martikán, ktorý má už cez 40 rokov, v podstate v 96. ako mladý tínedžer už bol v Atlante na olympiáde. A teraz vlastne sa chcem opýtať, že je to pre teba motivujúce padlovať do vyše 40 rokov. Ako to máš? Povedal si, že 2024, teda Paríž, ešte pôjdeš určite a potom? Chceš to skúsiť tak dlho ako Mišo Martikán? No, tak v prvom rade bude dôležité, či sa vôbec dostanem do reprezentácie. Aj po Paríži, či sa vôbec dostanem na tú olympiádu. Uvidíme, máme veľa talentovaných mladých pretekárov, či už nebudú do mňa lepší. A pre mňa nemyslím si, že motivujúce povedať si, že chcem jazdiť do tej 40-ky, lebo som si to povedal, budem jazdiť, dokedy ma to bude baviť a potom už budem mať aj iné záľuby. Jasné, možno to nemyslím tak, že pokiaľ nebudeš v reprezentácii, tak s tým, ako sa hovorí, praštíš, ale jednoducho, že či budeš mať chuť, aj keby si napríklad nebol v tej reprezentácii, že by ti to možno ušlo a nejaký mladší by sa tam dostal. Či by si zostal na tej vode a pre Miša Martikána to bolo teraz jednoducho ťažké, lebo skrátka sa nedostal tam, kde chcel a trochu je z toho samozrejme smutný, tak ako by si to ty napríklad vnímal? Ja by som to bral skôr tak, kebyže som v jeho situácii, že mal fakt, že úžasnú, bohatú, dlhoročnú kariéru za sebou s obrovskými úspechmi. Ja už by som to nebral tak v tom veku nejak tragicky, ale tak každý je nejaký iný, možno má ešte nejakú ďalšiu motiváciu. Čo očakávaš od samotnej atmosféry v Tokiu? Ideš tam teda 6. júla. Nariadenia organizátorov sú tak zvláštne, tak neuveriteľne drastické až pre tých športovcov, ako tam budú fungovať. Prídete, odsúťažíte, odletíte, nebude to taká klasická olympiáda. Ako máš už vôbec v hlave nejakú predstavu, že ako to tam bude vyzerať? No, predstavu nejakú takú zhruba mám. My máme plán 6. júla odletieť do Tokia.
a budeme najprv bývať 2 týždne na hoteli a budeme tam fungovať, že vlastne... V nejakej bubline predpokladám. V nejakej bubline, vlastne, kde budú všetci vodnoslalomári. Odtiaľ nás transportom prevezú na kanál, kde nám donesú obed. Medzi prvým a druhým tréningom sa nemôžeme opustiť ten areál. A večer nás zase odvezú naspäť na hotel, kde nám donesú predizbu večeru. Bude to zvláštna olympiáda. Bude to zvláštna olympiáda, nebude tam ten duch olympijský, aký tam má byť. Bude to bez divákov, uvidíme ako veľmi. A to je asi možno to najhoršie, čo sa môže stať. Tak. Nemáte to pre koho. My pri televíznych obrazovkách samozrejme budeme, ale tí diváci samozrejme nesmú chýbať. My stále dúfame, že tam aspoň nejakých pár miestnych Japoncov pustia na tie preteky. Aspoň to. A o pár dní sa možno dozviete aj protokol, ktorý vlastne vás bude sprevádzať celými tými olympijskými hrami. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a že si v tomto hektickom čase pred olympijskom našiel na nás čas. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, rád som prišiel. Mojím hosťom bol majster sveta i Európy, strieborný medailista z olympijských hier v Rio de Janeiro, vodný slalomár Matej Beňuš.